Full, hade, full. Dobrý večer, ako všetko v poriadku. Ideme spraviť takúto reportážičku, menšiu, o tom, ako sa varí guláš. Gulášik sa varí. Dobrý večer. Majstri, všetko v poriadku. To je video pre žaba? Toto je video pre žaba. Robíme takú ako anketu, že ako sa vám páči na tejto gulášovej akcii. Na gulášovej akcii je veľmi dobre. Cítime sa tu príjemne, ale chýba tu žabo. Tak všetkému sa vyhovieť nedá. Ďakujeme za názor. Mne to žabu vôbec nechýba. Ale aj tak dobre, nie? Aj tak dobre, je tu skvelá atmosféra. Namiesto žaba je tu napríklad čachu. Cigáň. Tak čo si myslíš o tejto akcii? Povedz nám, Bob Marley. Pohodička. Pohodička? Všetko je dobre, nie? Jasné. Tak dobre, to sme spokojní a teda držíme podľa toho, ako guláš dopadne. a držíme palce napriek tomu. Držíme palce. Tak teda robíme tu takú menšiu anketu, chceme sa opýtať, že ako ste spokojní s priebehom tejto akcie? Výborne. Výborne? Páči sa vám tu? Môžem ísť ďalej? Dobrý večer. Je tu, Ale? dá sa, kamerujem. A ako ideš miešať guláš, hej? Dobre. Robo, ako teda? Vidíš to ako na gulašeka, primátorky. Dobre. Miklášova povedala, že je mesová, ale že primátorky nie. Fajnová je. Dobre. Dobre, ideme pozrieť balóniky. Tak, takto to tu nejako vyzerá. Máme tu predávaciu, malovaciu akciu. Malujú sa deti. Čo to bude? Môžeme sa opýtať? Hello Kittinka. Hello Kittinka. A koľko to asi tak trvá, takto namalovať takéto dieťa? Ako kedy podľa toho, jak sedí. A keď sedí dobre? Do 5 minút. Do 5 minút? A mali ste už nejaké také neposlušné dieťa, ktoré trvalo aj 20 minút? Mala. A koľko trvalo také najneposlušnejšie dieťa? Tie veľké trvajú aj pol hodinu. Dobre, tak... A to takéto dieťa teda pol hodinu, hej? Lebo to sa tieňuje, s tým je strašne veľa roboty. Tak viem si to predstaviť. Tak držíme palce. Čo? Trocha štípajú. Kamerujeme receptúru. Okraje. Je štiplavý trochu? Nie, ale ešte trocha papuči. Ešte štiplavý? Proste plátno neexistuje. Okraje. Dobre, akurát, dobre. Dobre, akurát. Aha. Nejaká špeciálna prísada alebo nejaká rada pre ostatných súťažiacich? Intenzita miešania. Intenzita miešania je dôležitá. A čo točky? Koľko za hodinu, za minútu alebo? To je podľa pocitu. Podľa pocitu. Dobre. To sedí tak alebo tak, to musíš... Tak áno, jasné. To keď sa všetko naháče do toho programu, metre za sekundu, vietor a tak, jasné, to ti vyhodí a je to tam. Dobre, dohodnuté. A nech sa darí. Aj tebe, ďakujem. Robíme zábery. Dobrý deň. Robíme dokumentáciu tohto skvelého varenia gulášu. Je vynikajúci. Zvukovú, obrazovú, všetko robíme. Chcete sa pochváliť nejakou výnimočnou ingredienciou alebo niečím výnimočným? Pomazanka práva slovenská. Pravá slovenská papriková pomazanka. Aj meso je práve Od Podorových zo záhrady. Ale Áno. takúto špeciu. Áno, Ale to trošku podvádzate teraz, lebo... Nie, nepodvádzame. Pozri. Lebo to je ale príliš dobrú ingredienciu ste zvolili. Tak rozpráva ten guláš. Presne tak. Krásny. Červený, krásny. Len sa tak vyníma na tej kamere. Tak držíme palce, nech sa vám darí. To
Robíme kontrolu gulášu. Nie. Prišli sme vám to natočiť. No, treba zamiešať. A prišli sme sa vás opýtať, že či si ešte veríte. Nikdy sme si neverili viac. My sme teda ako zo spolusúťažiaceho tímu a chceme teda nabrať skúsenosti a že by ste Tvrdo zabojovať. tvrdo zabojovať. Základ je, že guláš je hotový, keď zemiaky nemajú rohy. Hej, to je dôležité. To je dôležité, lebo potom sa tak ako... Ešte to nie je ono. No proste zemiak nesmie mať roh. Ani jeden. Pretože potom sa zle je. Áno, to popichá podnebie a jedno... Presne tak. Rohy sú nie také dôležité, ako aby bol mäkký zemia. Takže hlavne z týchto bezpečnostných dôvodov to takto robíte. Nesmú byť rohy ani parohy. Ani rohy, ani parohy. To je ešte horšie ako rohy. Parohy postupne po dojedení gulášu môžu nastať, ale to už guláš neovplyvní ani výsledky súťaže. Dobre, Teda by som povedal, že výsledky súťaže môžu ovplyvniť parohy. No ale... Dá sa to všeliak. tak to sú už také filozofické Áno, to už sme veci a rozvedli do presne veľmi, tak, veľmi do také širokého. roviny. Tak držíme palce, nech sa darí. Ideme ďalej. Dobrý deň, prišli sme vás kontrolovať s touto dokumentárnou kamerou. Áno, aj to funguje? Všetko Ukáž mi, funguje. či tam máš film. Čo tam máš? Mám tam 35 film. mm či aký? 40 mm. 40 mm. No, dali sme ten lepší. A zoberie to tu? Zoberie? Prišli sme to nakamerovať. Áno? Rady pre A to ostatných. nebude v novinách, niekto je aspoň na cintoríne, na tej tabuli. Tak na cintoríne to určite bude. A tak vylepene to môže byť. Ja to aj budem vysrať. Tak čo teda? To chytí, lebo tam chodia. Rozumieš? Presne tak, však a teda nejaké rady pre ostatných boli by, alebo nejaká špecia. Aha, musíš vyhrabať, vidíš, lebo ti to zhorí. Treba to vyhrabať, lebo to zhorí. Lebo to zhorí. Ako nič. Ako nič. To znamená, že treba hrabať a miešať niekedy, alebo... No hrabať hlavne pre seba. Tak to bolo také dvojzmyselné a... Ale však Presne tak. sa dá. Aj Kde tak. si videl, aby hrabali od seba. No jedne zuby, keď nemajú. Tak určite som to videl. Vieš čo? A to som Dobre, držíme palce. Podobne. Dokladku v lade. Sadnúť. Dobrý večer, pani majstri. Čo si hodil za vrahu? Prišli sme na rozumy. Tu sa už je, volačo. Mirko, prišli sme sa opýtať, že nemáme nič a nejaké dobré rady pre spolúťažiaci od profíka. Však to je také, no to je o kotlíku, máme peknejšie, ako máte vy. Je tu peknejší kotlík. To znamená, že porota bude uchvatená kotlíkom a Nebudú ho vidieť. nebudú ho vidieť. To znamená, že ho poumývaš predtým a... To je jediná taktika. Dobre, Mirko, držíme palce. Tu sa varí ďalší gulášik. Tak čo to bude dneska? Necháme sa prekvapiť. A čo, koľko ešte tak trvá do ukončenia tohto diela? Za chvíľu. A čo, aj to nejako ešte zahustíte, zjemníte to, alebo ako to bude? Už je všetko v poriadku, hej? Dobre, tak držíme palce, nech sa gulášik vydarí. Máme odstavené. Tu aj niekto varí, alebo tu sa iba pije. Čo na to? Aha, pán majster, prišli sme sa opýtať. Dobrý. Tento váš gulášik, nakamerujem si to. Rajčinová. Rajčinová, tieto halásle, či čo to tu varíte. Ako sa to robí? Musíte nachytať kaprov v Rudnianskom jazere. Smradlavých samozrejme, aby boli. Najlepšie takí, čo chodia takto. Opačne. Takto? Odrežete im hlavy, vyvaríte ich v tejto šťave a produkt vidíte tu. Nech sa páči.
Áno, ako vyzerá to veľmi dobre. Pozri, vidíte ju? To je ona. Presne toto je tá hlava. To je hlava. To je žiabor. Ten žiabor. To je žiabor, takzvaný žiabor domácky. Tak. A to sa tam varí 2 hodiny. Filip, už neprikladaj, lebo To to má nehorí. točky samozrejme. Musí to mať točky, tak to už je akože samozrejmá vec. Aby to nenaháralo. Presne. Dobre chlapci, držíme palce a pokračujeme v ďalšom. Aj vám. Už som do toho 7 razy. Tak tu sa už je alebo koštuje. Prišli sme pozrieť tento výnimočný tým. To je HDčko teraz, to nahrávaš. A kde to bude? Bude to môžem prezrieť? na SME.sk, pravda. OK, ja som rád, ja som pravidelný návštevník SME.sk, takže OK, môže byť. Presne tak. Tak pani, čo to tu varíme? Čo to bude? Koľko to ešte trvá? Tu vidím, že už sa cesnačík dáva. O čase by sme nehovorili, ale máme to Pod kontrolou. pod kontrolou a je to Rundsize guláš. Je Rundsize guláš. Ako sa robí také Rundsize guláš? Treba väčšie na pytliačku. Tak, To je základ, to je základ. aby bolo čo do kotliny. Presne tak. Potom to ide samé. Potom musí podbehnúť to, čo má byť. Tak toto je favorit tento guláš. Je vynikajúci. Chlapci, držíme palce. Nech sa darí.